Čaute, moje meno je Duedominik24 a dneska som sa rozhodol, že vám dám tutoriál, ako získať zadarmo goldy. Počuje správne, i zadarmo. No, niektorí ľudia by chceli strašne vlastne drahé skiny, ako máš napríklad tento krásny Butterfly. Niekto má napríklad Namelessku, napríklad povieme si G22 Release a tak ďalej. No a ja vám ukážem v tomto videu, ako získať toľkoto goldov len tak zadarmo. Takže ako prvý krok, najjednoduchší spôsob je, keď vám za každú hru padnú tieto hovadiny, ako máte centy, máte 100 centov, viete si kúpiť takúto čestku, padne vám nejaká komonka, unkomonka, možno máte malú šancu, že vám padne Rare, Epic, Legendary, Arcan, to viete predať, máte z toho goldy. Ja som za jeden deň získal 196, čo vážne to funguje, vážne hovorím, mi padla samurajka a ja som vlastne za dobrú cenu predal. Fakt ono to vlastne ide, len musíte mať šťastie a ono všetko ide. Keď sa chce, tak sa dá. No, druhý spôsob je, že pôjdete do marketplaceu a budete mať šťastie. Len tak, ak máte 196 goldov, tak si teraz dajte, že order, dajte tam, že chcete ponúknuť cenu za 196 goldov. Možno sa nájde nejaký človek, ktorý to len tak omylom kúpi a máte drahú vec. A po tretie, ideme si ukázať ten ďalší spôsob, a to je, že sa to nedá. A ak ste toto video fakt otvárali, tak ste retardi, lebo žiadne hacky neexistujú. Vy si fakt myslíte, že keď kliknete na toto video, že budete mať nejaké tie gold 10 000 a 100 000, no takto to vlastne nefunguje. No niektorí Rusi si to vybavia, lenže Rusi vám nedajú tie debilné cez Telegram, dávajú vám fejkoviny a potom vás Axlebot zabanuje. Takže ak ste si fakt mysleli, že keď kliknete na video, ak máte fakt nádej, že je nejaký človek, ktorý natočí video, ktorý vám ukáže priamy tutoriál, tak nie je to zbytočnosť. Takže je to taký clickbait, či ak sa to vyslovuje, alebo čo, to je úplne jedno, to sa vás tak troška vyprankovať, takže som vďačný, kto to vlastne otvoril, takže to je asi tak všetko, takže čaute.